Bojan Šepinski še na tým zmahanju zmahal u kategoriji junioroh, kotri majú od 79 po 83 kg, a dvihnul Čežinu 90 kg. Martin Govľa bol u kategoriji subjunioroh češkých od 83 po 93 kg a za perše mesto pozdvihnul 110 kg. Všetci účastníky mali pravo 3 raz probovať podzvihnúť Čežinu, ktorú sami vyberali. Перше зв'язання mi bolo neúspešné. 100 kg som neuspel zvihnúť. Zato že som zakvačil do bench pressu. Druhé zvíhanie mi bolo úspešné, zvihnul som 110 kg. A tretie zvíhanie bolo neúspešné, zato že som niečo súdil, že hovoril, že treba da spustím šipku, tak som še vymoral. Prez týden pondelok robím grudi i triceps. Vo vtorok robím leđa i biceps. V stredu robím nohy. Ljem nohy robím, to mi tak po mojej pláne, to som napravil sebe. Štvrtok robím znova grudi i triceps. Piatok robím pleca i grudi znova. I već kad máš 2 dní pauzy? Hej, subotu i nedelju odmaram, bo robím dosť fyzičku robotu. Šampioni Vojvodini u svojich kategorijoh, Bojan i Martin, už ukazali veľký potencijal u tim sportu, i jak hvari ih trener Ilona Zarubica, keď predluža tak dobre i uparto robic, medalje, ktorí teraz osvojili, ne budu jedini u jih vitrinoh.